Ľudia, ja som tak extrémne šťastná, pretože dneska ideme otvárať adventný kalendár od Essence. Nakoniec ho mám, dostala som ho ako prekvapenie od môjho kamaráta. Extrémne sa teším, no a poďme si ho teda otvoriť. A ešte predtým, ak máš rada adventné kalendáre a kozmetiku, tak mi ho do komentu emoji srdiečka. A do 300 000 odberateľov nám ostáva už menej ako 500 ľudí, takže určite hoď odber, aby sme to do nového roka dali. Je veľkosťou o dosť menší ako ten balácky, aspoň takto zvonku, ale máme ho roztvárací, takže pome. Wow, toto je mega, pozrite sa, ako to vyzerá. On má akoby také dve vrstvy, tak to je mega krásne. Ja sa tak teším na moje ako malé dieťa, z tohto sa teším ešte viac ako z tej balej, o mnoho viac, lebo chápete, Essence je Essence. Jednotečka. Oh, you are amazing! Takže ako prvý produkt tu máme Cheek Tint, to znamená, že červenená líčka. Pozrime sa na to. Úplne ten typický odtieň, ako sú od Essence tie Cheek Tinty. Trošku, to som si mala dať asi nižšie, nevadí. Oh yeah. Vidno to, neviem ako to je naživo, ale na tej kamerke vonia celkom taký typický smell toho. Dvojka. OK, čo to je? Lil Scrub, taký scrub na pery. Pozrite sa aj na to zloženie. Sú tam také úplne, že čiastočky, vyzerajú akéby čiastočky ovocia. Mega cool produkt, čo ti poviem. Trojka, číslo 3. To si myslím, že bude nejaká špirála? Myslíte si, že jo? Neblesk. Není to špirála ani lesk. Aj krejón, takže je taká ceruska na oči. Pozrime sa, ako vyzerá vnútri. Ľudia, stala sa nehoda. Ja som to otvorila a otvorilo sa to takto. Však sa to dá opraviť. Funguje to dnu, ale tu to bolo úplne, že prilepené. Are you kidding me? Riadne to má tablietky. Riadne. Veľmi tablietkové, veľmi dobré. Tuto veľmi pekne vidno tie tablietky, ono tu je strašne silné svetlo, ale fakt, že sa to tablieta. Toto je super produkt na Silvester alebo na Vianoce. Tablietky ľúbim, takže toto sa mi bude hodiť. Tu je 4, jasné. Hej, zase tu máme také na kožičku tie veci, jak minulý rok. Pamätáte, čo tam bolo? Ale nie, to je Eyeshadow Blender Blush. OK, tak to si otvorím, to som zvedavá, čo to, jak to vyzerá. Jasné, šteček, normálny šteček. Tak, takýto štetec holky, dievčatá s hviezdičkou ešte fakt, že nemám. Veľmi pekný. Peťka, ty si to tak otáčam, že jedna strana, druhá strana. Oh yeah. Čože krémik! Tento rok ten kalendár má taký farebný dizajn a zároveň veľmi krásne tiež grafiky, by som povedala také minimalistickejšie hand butter, takže je to na ruky také masielko. Máme to zatvorené. Rozmýšľam, či to otvorím a či ho budem používať ja, alebo to niekomu dám. Mám ešte nejaké krémy na ruky, ešte aj ten od Balei, takže neviem, to sa ešte rozhodnem, ale je krásny. 6. Lip balm. Ja sa už teraz cítim ako na Vianoce, lebo proste dálrečky, chápeš, lip balm, takže tu máme taký balzamik krásny, má tu nádhernú hviezdičku, vidím, že si dali tento rok záležať a chcú takú hviezdičkovú collection, nemá to nejakú špecifickú vôňu, ale takto pekne to vyzerá, tento rok sú proste hviezdičky v kurze. Hej! Je to utužovač v podstate obočia, čiže keď si to dáte na obočko, malo by vám tak pekne ho utužiť, niečo ako fixačná ceruska. Za mňa super, lebo ešte som to nemala v takejto akoby tuhej forme na obočí a takedy ho mám roztrapatené. Myslím, že 8. OK. Lush brushes. Takže to budú teraz na myhalnice, že? Jej, to je milé, to máte úplne taký hrebienok, môžete aj samozrejme na obočko, ale takto na myhalničky asi keď chcete rozdeliť a máme tu teda dve, veľmi pekné, takže keď si dáte špirálu a chcete rozdeliť myhalnice, tak máte krásnu pomôcku na to. Číslo 9. Ceruska. Je to kajová ceruska, predpokladám, že nejakej hnedej farby, alebo OK, nie, nemáme to hnedá, je to takáto do zlatová alebo strieborná. Počkajte, vyskúšame si ju tu. OK, je to taká zlatšia, vidíte sami, taká bronzová by som povedala, ešte sa aj pekne leskne, takže za mňa prekvapko, ja som čakala, že to bude tmavšie niečo. Dobrý odtieň, taký nezvyknem používať, ale pekný. Tentoraz sú to hair clips, takže nejaké sponky to budú. Jej,
tie sú krásne. Pozrite sa na to, jaké pekné, tie sa mi extrémne páčia. Wow, čo na nich poviete, úplne, to je veľmi pekné. Necháme si ich do konca videa takto? 11. OK, je to top coat laku na nechty, takýto krásny trblietkový sparkling, takže že by som si nalakovala moje nechtíky takto na Vianoce alebo na Nový rok. Uvidíme, rozmýšľala som, že si dám nejaké umelé akože nalepovacie, ale aj toto je varianta. 12. Blush Lightyear. Blush Lightyear, to mi pripomína Buzz Lightyear z Toy Story. Veľmi peknej farby blush, taký nezvyčajný oranžovkastý a má krásnu takúto štruktúru. Aj zaujímavá vôňa, akože krásne. Trošku myslím si, že sa aj bude trblietať. OK. 13. Sponžíky tu máme, samozrejme. Také úplne utešenej malej mini krabičke. No nie, toto čo je? To je mega originálne vianočné, to sa mi strašne páči. Inak vyzerá to trošku lowkey, ako štuple do uší pre Shreka. Počkaj, ja si to potom budem dávať na tvár. Nevadí, to je v pohode. OK. Ja som myslela, že je to veľký spongy, ale to je spongy case. To som ešte tiež nevidela v takomto obale. Je to teda obal na ten spongy, pozrite sa. Toto ma šoklo normálne. Že to vyzerá ako Kinder vajíčko, keby to nemalo tie dierky trošku. Ideme na 15. Nálepky na nechty. Veľmi pekne vyzerajú, pozrite, také utešené, krásne. Krása. 16. Áno. Nebodaj je to púder. Áno, je to púder, ľudia, ale píšu tu, že under eye, čiže taký podočný púder, takže asi tu si máte akoby zakryť, keď si dávate korektor a potom púder. Ja som myslela, že na celú tvár, lebo už sa mi míňa púder, ale možno to môže byť použité aj na celú, to neviem, ale vyzerá to, že skôr pod oči, lebo je taký bielejší. Fakt že púdrovú vôňu, ale pozrite sa na ten detail, neviem, či vy to vidíte, lebo trošku svetlé, ale sú tam stromčeky. 17. Niečo väčšie. Jej, to máme zase tento labutienka, či ako sa to volá. Takto pekne, keď máte nejaký púdrik, môže sa to použiť vlastne aj na to číslo, čo sme mali predtým, na ten podočný púder a potom takto aplikujete. 18. Niečo na nechty, nail buffer, to je akože čopilníček. No tak toto je top produkt pre mňa. Tu máte, že shorten, 1, 2 shape, 3 smooth a 4 polish. Konečne moje nechty majú väčšiu care. Toto normálne mi sadlo na moje nechty. Zase tu máme lak. Tamten bol coat, čiže podkladový a tento máme akoby na spodok nail polish. Je to taká biela farba, vidím dobre? Bielo-ružová podľa mňa. To je laková vôňa. No, taká do biela, trošičku kremovejšia. Už ideme na 20. Ne, to je Juicy Bomb. Takto si robíš srandu, to je special vianočný Juicy Bomb Christmas, špeciálne z tohto kalendáru. To som nečakala, že tam dajú Juicy Bomb. Idem ho rovno ovoňať. Neviem ani, čo mi to pripomína. Ja teraz mám naružikované, naleskované pery, ale wow, nejaký koláčik. Pozrite sa, má to trošku takú ružovkasto-červenú farbu. Trblietky to má, to je krásne. Keby ste chceli video, kde si ho vyskúšam, rozmýšľala som aj, že aj spravím video, kde mám takú moju zbierku všetkých Juicy Bombov z videí a všetkých takýchto balzamikov od Essence, tak mi dajte do komentu proste koment, emoji srdiečka, napíšte, že áno, chceme, aby som vedela, že mám natočiť, vyskúšať jednak tento na videjko, aj ukázať vám moju zbierku. Toto ma mega potešilo. Ja si myslím úprimne, že ten Juicy Bomb mali dať do 24, ale uvidíme, možno bude ešte niečo lepšie. Každopádne 21 je tu v strede a je to veľké políčko. Hej, tak tie sú krásne. To sú jednorožie, nie. Tak to je stále lepšie a lepšie, chápete? Jednorožie vankušiky pod oči, takto. To je krásne, no to je prekvapenie za prekvapením. Ja som nadšená. Tak, 22, máme tu 22.
Wow. Highlighter tyčinka, tá je krásna. Síce mini, ne, už druhýkrát sa toto stalo. Už druhýkrát, že s ceruskou, tá ceruska ostala tam, to si robíte srandu. Ja neviem, či to je proste pri prenose, alebo sa takto zničili. Ok, žije. Highlighter, poď. Highlighter je proste krásny. Odskúšame. Akože shiny pekne na kamere, neviem, či tak dobre vidno, lebo je to tu osvetlené, ale cute a sa mi páči, že je taká malička, že môžeš proste zobrať všade do kabelky, keď cestuješ so sebou. 23 opäť na tomto stromčeku v strede. Face mask, také menšie to vyzerá, že to je 15-20 minút normálne, akože funguje, len to dali do takej menšej priehradky balíčku, ale super, masky mám veľmi rada. No a super, ľudia, je tu veľké finále 24, tipnite si schválne do komentu, čo by mohlo byť 24, teraz píšte ešte stále, kým otváram. A ja otváram 24. Wow, nejaký lesk, balzam, lip glaze. No tak toto je fakt zaujímavý produkt. Lip glaze, ľudia, ideme to rovno ovoňať. Husté, toto je fakt, že taký lesk, dám si to aspoň takto na ruku. Má trblietky, je krásny, je cute. Taktiež to môžem dať do toho testovacieho videjka, ktoré som povedala, že môžem natočiť a ja si myslím, že úplne super. Ja by som síce na 24 dala proste Juicy Bomb, ale tento produkt taktiež úplne wow, proste lesk, top and coat. Ja som nadšená z tohto kalendáru. Napíš schválne do komentu, že ako sa páčil tento kalendár tebe, či si tiež uchytila tento Essence kalendár, hoď mi do komentu emoji srdiečka, ak sa ti páčil a taktiež komentuj, ak chceš ďalšie nejaké videjko s juicy bombami. Nezabudni hodiť odber, sleduj ma na mojom Instagrame ladyzika.pg a vidíme sa pri nejakom ďalšom videjku. Mám vás rada a pekné Vianoce. Pa!